Nachádzame sa na území jazdeckej školy alebo v objekte jazdeckej školy Febus, ktorá je v Košiciach Poľové. Táto jazdecká škola poskytuje ľuďom možnosť naučiť sa základy jazdeckého športu, naučiť sa prístupu k koňom, jazdeckým zručnostiam, čiže naučia sa samostatne jazdiť na koni. Klienti jazdeckej školy sú od malých detí cez dospelých až starších ľudí. Jazdecký šport je výnimočný v tom, že ho môžu prevádzkovať aj starší ľudia, deti, čiže nie je on tak veľmi náročný až fyzicky, on je fyzicky náročný, ale nie až tak veľmi, čiže ho môžu prevádzkovať aj starší ľudia. Čiže klienti sú od malých detí po cirka 60 a niekedy aj viac ročných ľudí, ktorí si chcú splniť nejaký svoj sen jazdiť na koni, lebo je to taká určitá spätosť s prírodou, je to aktivita, takže sú rôznorody a ešte by som chcel podotknúť napríklad gro, alebo keď to tak štatisticky zoberiem, sú dievčatá. Oveľa viac dievčat začína jazdiť ako niekedy. Niekedy to bolo opačne, chlapci prevažovali a teraz ako ten vzťah, o niečo sa starať, vzťah k prírode, jazdenie, takže prevažujú štatisticky dievčatá v tomto športe. Je to individuálne trošku. Záleží to aj od jazdca, čiže keď príde mladý človek, je rozdiel, ktorý športuje, ktorý nešportuje. Trošku treba mať k tomu talent. Keď sa niekde pozeráte, jazdecký šport vyzerá veľmi jednoducho. Myslíte si, že sadnete na koňa a zrazu to ide, že netreba nič. Ale keď sa začnete tomu venovať od začiatku, že keď chcete niekoho od začiatku naučiť jazdiť, nikomu neviem povedať, či to bude trvať 10 hodín jazdeckých, či 15, či 20. Niekto sa naučí ten rytmus, ten cit pre toho koňa, to všetko. Čiže povedzme si taký základ, lebo učíme v podstate základ jazdenia. Hej, v podstate naučia sa sa krokovať, klusať, cváľať na tom koni. Hej. Po tomto základnom výcviku je už na ľuďoch, sú takí, ktorí sú pokročilejší, môžu ísť aj do terénu s inštruktorom, čiže idú do lesa. A už kto sa chce tomu venovať intenzívnejšie, buď si kúpi svojho koníka a prejde, keď chce niekde športovať, tak si už musí kúpiť to športové náčinie toho koníka. Čiže máme tu aj takých klientov, ktorí už nás začínali, naučili sa u nás jazdiť, neskôr si kúpili svojho vlastného konia, majú toho ustajneného a pokračujú vo svojom výcviku s koňom ďalej na vyššej úrovni. Nejakú veľkú reklamu našej jazdeckej školy nerobíme, skôr nám robia reklamu klienti, ktorí sem chodia. Je to aj z tohto pohľadu, že tie koníky, alebo tá jazdecká škola, to množstvo hodín je obmedzené. Ten koník nemôže pracovať celý deň od rána do večera, že tam ten počet hodín je 2-3 na koňa. To nie je auto, nie je to motokára, potrebuje aj oddych, aj relax. Čiže my máme klientov, v podstate klienti nám robia samostatne reklamu, máme toľko záujemcov, že nemôžeme pokryť našu alebo ich požiadavku, že koľky by sme mohli prijať. Stále sa príjme len napríklad jeden začiatočník, ktorý sa priradí ku skupine pokročilejších, lebo ten začiatočník sa musí naučiť všetko od začiatku, je na lonžke, učí sa v kroku a tak ďalej. Klientov je toľko, že ich musíme v podstate, nemôžeme prijať a ten dopyt je väčší ako to, čo my môžeme im poskytnúť. Gro klientov je z Košic a okolia, je to veľká aglomerácia. Sú tu aj ostatné v okolí Košic jazdeckej školy, ale myslím si, že ľudí to baví. Je tu napríklad vedľa aj golfové ihrisko v Malejde, či táto celá oblasť, to jazdenie, golf, všetko je to taká aktivita v prírode, čiže ľudia chodia relatívne Košice okolie. Stane sa, že niekto príde na návštevu z Anglicka, z neviem kade, z inej krajiny, zvyknú si prísť aj zahraniční turisti pojazdiť, čiže vieme to prezentovať aj v angličtine, tieto jazdecké hodiny. Takže, ale gro sú ľudia z Košic a okolia. Sme na periférii Košic, sme dostupní mestskou hromadnou dopravou cirka 10-12 km od centra mesta, čiže aj tí klienti sa vedia rýchlo dostať k nám, keď aj nemajú auto, deti chodia mestskou hromadnou dopravou a tak ďalej. Takže poloha tejto jazdeckej školy, ktorá je tu, si myslím, že je
pre nás výhodná. Sme pod lesom v oblasti, kde les zároveň slúži ako agroturistické chodníky medzi Košicami a Šacou, čiže on je vlastne vedený tiež ako lesopark, čiže vieme využívať vychádzky na koňoch. Je to poloha, ktorá je, myslím si, že veľmi vhodná a preto aj tých klientov je asi aj toľko, že vedia sa sem dostať, či hromadnou dopravou, autom a tak ďalej. A niektorí aj na bicykli môžu prísť, keď sú. O jazdecký šport je záujem, predsa len je to trošku odputanie aj od toho počítača, alebo keď sú doma, nachádzajú v tom nejaké to iné potešenie, hej, že keď sa jednak športovú aktivitu, že s tým koníkom sa vedia prejsť, zajazdiť si, jednak ho vedia čistiť, hej, že aj tá starostlivosť o to živé zviera, sú s ním v kontakte. Aj ten koník má určitú takú, by som povedal, auru, že on na nich prenáša aj ten pokoj, aj svoje nálady, aj ten jazdec, keď je nervózny, tak ten koník to vycíti. A zase opačne, aj ten koník nemá každý deň svoju náladu. Hej, čiže tí ľudia, a hovorím, prináša to pre nich také pozitívne veci, by som povedal. Hej, že jednak športová aktivita, sú vonku, majú vzťah k tým zvieratám. Sú ľudia, ktorí si prídu len zajazdiť, ale sú ľudia, ktorí chcú sa o toho koníka aj postarať, či ho povodiť, či ho očistiť, či mu umyť nohy, natrieť kopyta, vyškrabať kopyta, vyčistiť chvost, hej, očesať toho konia. Takže máme aj takýchto klientov, ktorí nie len, že si chcú zajazdiť, ale chcú byť v kontakte s týmto koňom. My osobne by sme chceli ostať takou rodinnou firmou. Nechceli by sme niekde zachádzať, že rozširovať to. Myslím, že práve to sa nám osvedčilo, že si to všetko robíme poctivo sami. Boli už také ponuky, že eurofondy, toto, ale to všetko chce svoje a chce to správnu skupinu ľudí asi, alebo manažovať to. Neviem, či je to tak jednoduché potom všetko, lebo keď niečo urobíte v menšom a staráte sa o to a ste zodpovední za to len vy a robíte si to na svojom, či keď si niečo pokašlete, poviem, alebo takto, porozmýšľate o tom. Takže my by sme chceli by sme sa skôr potom na tú hypoterapiu ako trošku presunúť s väčšou aktivitou na túto, ale už by sme to nechceli ako vo väčšom rozsahu nejak rozvíjať. Hypoterapia, už sám názov hovorí, je to terapia, hej. Dosť veľa ľudí nás chodilo, či mali svoje postihnuté dieťa alebo niekto iný, hej, že im nejaký odborník doporučil tento spôsob terapie, hej. Koň je zviera, ktoré vytvára tzv. Trojrozmerný pohyb. Či ono ide dopredu, hore aj do boku, čo je vhodné vlastne presne pre tých ľudí s určitým postihnutím, ktorí sú, či sú to nechodiaci, či problémy s chrbticou, či sú ináč paralizovaní. Jazdí sa vlastne na neosedlanom koni, aby tá intenzita prenosu toho konia alebo toho pohybu bola čím väčšia na toho pacienta. A v podstate preto by sme chceli niečo tak aj vrátiť tým ľuďom alebo pomôcť, keď máme možnosť, hej, tie koníky využiť aj na túto vec. Chceli by sme to rozšíriť vo väčšom rozsahu, lebo je to legislatívne trošku ošetrené, takže je tam viacero podmienok, ktoré musí hypoterapeutická spoločnosť alebo tí, ktorí prevádzkujú túto terapiu, splniť. Takže chceli by sme na to naviazať. Je to veľmi pekné, keď vidíte po určitej dobe to pozitívne, že ten stav sa tým ľuďom zlepšil. A keď už aj napríklad vidíte, že psychicky ten človek je v určitej pohode, až keď vám povie, že keď odjazdí toho koníka alebo po tej hypoterapeutickej hodine, že má pocit, ako by chodil a je na vozíku, je to pekné.